Takže prvé videjko, prechody medzi scénami 300 milisekúnd, absolútne neviem, čo to znamená. A skúšam mikrofón, skúšam nahrávanie prvej hodnotenej hry z Teamfight Tactics z LoLka. Takže vyhľadať zápas a čakačka. Ako sa dívam do OBS-ka, neviem, čo sa zaznamenáva. LoL TFT tu píše. Takže to sa asi bude zaznamenávať. Za druhé, malo by sa to prepnúť na hru. Ale to si ešte nie som istý. To asi podľa toho, kde ja kliknem, nie? To by malo byť podľa toho. A predpokladám, že celé je to pretočené zrkadlovo, čož samozrejme nevadí. Ale ešte minútu, 5 sekúnd bude hľadať video. Dobre, teraz mám mikrofón úplne pri hube. A teraz rozprávam zo zčilovacej zóny úplne v diaľke, asi tak pol metra na dosah ruky od mikrofónu. A teraz som tak akurát vo zóne, teraz v lepšej zóne. Rozmýšľam, či mikrofón natočiť. Momentálne je natočený a položený na stoličke. Na stole. Alebo teraz. Teraz je tak, jak by to vyhovovalo, že vlastne samostojací mikrofón. Dobre. Poďme na to. Hop, hop, toto si posunieme. Aha, už sme doma. Vybehli nám okna. Zrejme preto, že klient tamten sa zavral. Je to tak? Nie, nezavral sa, je tu. Áno, napriek tomu nám to spustilo tohle. No, to je fajn. Dobre, klasika TFTčko. Ja to sledujem na malej obrazovke, sledujem to na veľkej. Obrazovke myslím tým. Je to v okne, aby to bolo prispôsobené pre YouTube. Ale nie som si istý, či to fakt bude prispôsobené pre YouTube. Skúsime ešte nastaviť video nie v okne, ale bez okraju. Teraz by to mohlo byť úplne že topové. Žiaľ, za tom sa nedá pohybovať. A ja tým pádom nevidím OBS-ko. Celý čas mám mikrofón zo spodu položený na toto sa mi ľúbi, tohto som potreboval. Aj Ari je fajn. Dobre, máme tu elektromňamku a rýchlo reflexný luk. Reflexný luk, nikdy som tie slova nepoužíval. Dokonalé bunky, ochranca, posadka, ale máme Dariusa, čo je ťažký. Ale ťažkého tu nemáme nikoho. Ahoj, si necháme lobotrojkovať. Skúsime to s jedným čarodejom a s ťažkými vecami. Zlato sa vždycky snažím nechávať, aby bolo na úrok. Takto. Pozerám, svieti mi tu mocný mach, gangplank, ale zrejme ho nezoberiem, pretože s duelistami už som hral, je to sranda, mocní mechovia sú sranda, ale rozhodol som sa tu trošku zagamesiť inak. Ideálne by bolo ho dostať mentoroch, ale dostávame duelistov. To nám je na prd. A? Máme skvelé argumentácie. Získáš náhodný emblém. Tvoj tým získal okamžite 16 rýchlosti útoku. V každom nasledujúcim kole dostane ďalšie 2% aktuálny bonus, přeměn na střídačke, dostaneš vyššiu loutku. Ja už som sa viac menej rozhodol. Získaš náhodný emblém. Premýšľam, či takto to nie je lepšie. A tu si vyberieme schopnosť zamežené predmet, ktorý má najnižšie na začiatku boje. Pravidelných internet získa 3 krát generácie many. Vezmeme toto. Dáme jej hneď na to predmet. Áno, táto pestička, ktorá sa volá zdobená piestnice. Predpokladám, že nič nám neradia na rýchlo palbu. Tu máme na rýchlo a máme na rýchlo. Tankuj. No, z toho nič.
Bolo jednu úroveň vyššie, my ideme pomaly, nevadí nám prvotné prehrávanie, tam ide len o 4 body. Takže pokračujeme ďalej. Ten Malphite je moc pekný, ale na prd. Baštu nepotrebujeme, dokonalé bunky, duchovný bojovník, dualista. Chceli by sme ťažkú váhu nájsť. A není to. A to budeme prehrávať, lebo všetci, ak pôjdu do štvorky. Tam bola 5, 3, 4, dokonca už 5 je typek, čo nechce zo začiatku prehrávať. Magor. Tiež dobrá taktika. Pozri, tento má 4. Asi prehráme, tá elektronianka nám moc nepomôže, ani títo tu naši machry, ale... A tu nevadí, máme goldy. Máme goldy, plus teraz postupujeme na ďalšiu úroveň a zoženieme ďalšiu ťažkú... Ako sa to volá ťažká? Ťažkú váhu. Niečo ako Atrox alebo Zak. Jedno z tých na začiatok, vo 2-2 nám ani nič lepšie nedá. Teraz mi je škoda prehadzovať peniaze, lebo pozerám, že tam je 19, kebyže vyhrám, dostanem 1 gold plus a tu budem mať rovno 20 a v ďalšej rotácii by som mal úrok 2 zlatky. Čo je veľmi príjemné a stejne tu není nič, čo by som chcel. Som zvedavý, ako sa nahráva zvuk, mikrofón mám stále dosť blízko pri hube. A začína ma bolieť hlas, predpokladám, že sa vyrozprávam jak blázen. Keďže nezvyknem až toľko rozprávať o ničom, tiež som zhrbený a sedím na stoličke. No dostal Malphite naložené pekne, ale 1 za 1, ten ich vzadu otravuje Viego, krása. Toto im nepomôže, tam vygumuje ho. Ten, keď potankuje, tak to stíhame. Nabí sa. Tak aj to, super. Tutti frutti. A plus ten 1 gold, takže máme úrok 2. A skočíme do bazéna. Nestihli sme. Dobre, teraz budeme sa na ťažkú váhu. Ideme, jak druhý pár nás pustia. Na ťažkú váhu tu máme tu Atroxa a Jaysa. Takže aj oni ich zbierajú. Dobre, tak dá čo pre. Tu Haňu potrebujeme, vezmeme one. Ziga ani nepotrebujeme, ide nám skôr o tú kvapku, pretože ona má odporúčané 2 kvapky. Kvapka alebo kvapka Magic Resist. Ja to volám Magic Resist. Neviem, ako sa to volá. No a pozerám, že máme mentora Yasuo, ale to nám je na 2 veci a stratéga. Stratégia nám tiež na 2 veci. Robíme to takto, dostaneme 3 zlatky, možno, že prehráme. To je viac menej jedno, tá húlka je odporúčaná. Húl prázdnoty. Toto nepotrebujeme, toto potrebujeme, modrý buff. Získanie útočného poškodenia a sily schopnosti ze všech zdrojov je o 10% výraznejšie, hej, slovo výraznejšie, ale ešte tam píše, že plus 5 majú. Ako si môžeme všimnúť, plus 5 do útočného, plus 15 do magie a plus 5, a teraz nám dáva slabých superov, takže pum. Takže krásne, úrok, 3 zlatky a ešte aj výhra, takže neprišli sme o bodíky. Úplne na začiatok tie nízke priečky nás vlastne tešia, pretože dostávame sa do rotácie. A kebyže sme boli ešte o pár bodov nižšie, tak by sme sa dostali do rotácie od Jaysa, čo je ťažká váha. A ťažkú váhu chceme. No, pokračujeme. Zlatkou máme krásne 40. A z toho, čo chcem, tu nie je nič. Keďže to chcem hrať na ťažké váhy, ale pozrieme ich, či sú hrajú ťažkú váhy, nie mentor, to tí hrajú ťažkú váhu. Dualista, duchovný, dualista, kolos. Kolosy sú obvykle aj s ťažkými váhami. Ťažké váhy, druhé ťažké váhy. Mentor, dualisty, bojovný kolos. Nie sú. Takže máme 2, čo zbierajú ťažké váhy, tak ja. Toho je prúsa. Traja sa nezmestia. A vidím, práve sme dostali. To nevadí, vyjeď, aby môžeme.
ide rýchlo do život, ale Ahri sa zameral na nesprávneho. Nevadí fasnúť v takej časti hry, 85 života je dosť. Plus 40 goldu. A tuto píše úrok, max 5 zlatiek, máme 4, lebo máme 40. Pasívny príjem 5, séria výhier plus 1, značky za výhru, zlatiaky za výhru 1. Toto vyhráme určite. A je tu naša ťažká váha černých cených. Hej, tam máme plus 20% za život. Premýšľam, či je to lepšia voľba než Malphite. Trojzlatkový, ale srad na to. Možno, že dostaneme do zlatky, keď nemal Malphite. Chystali sme ochrancu Rakana. Je těžké být skromná, když jsem prostě tak dobrá. A dostali sme modrý buff, čo je topka. A strelecké. Môžeme ešte rozšíriť pole o 1, to nás bude stať 4 goldy. Ale najprv počkáme do ďalšieho kola. Tak. A máme tam aj Malfiho, keď sme ho nejako silno chceli. Ja to obvykle stávam túto stranu, to prohráči to robia skôr. Ja nie som prohráč, ale chápeme sa. To je smutné. Dáme jednu rotáciu. A našli sme ďalšiu ťažkú váhu. 2 dokonca ťažké váhy. Tento je level 5, ale má iba 4. Škoda, že som ho nemyslel. 76. Tak ešte tak 6 pierah hier. Ale sme dostatočne nízko. Mohli by sme si vyberať, keďže ešte vydržíme 2 kola takto nízko. Čož chystám sa vyhrať, akože hoci to nie je vidno. Hoci to nie je vidno. Momentálne táto prvá hra je hlavne na testovanie hlasu. Na to, ako sa držím. Zase teraz som trošku zhrbený, teraz už som vyrovnaný. Pozerám do monitora s hlavným chrbtom. Epocha 2. I hneď na začiatku každej fázy dostanete 8 zlatiek. Po každých 55 bodov many, ktoré tvoj tým spotrebuje vír, získáš ionovú iskru, tvoje ionové blablabla. Pri zložení příštího predmetu obdržíš navíc jeho další kopii. To by sa nám zišlo i hneď v každej fáze. To by sa nám zišlo a nyní získáš 18 zlatiakov, to by bolo fajn. Získáš ionovú iskru, to sa mi tiež nerobí. Tvoj šampión z najvyššieho hodnotu rýchlosti. Tvoj šampión, takže len jeden. Tento tu by sa nám zišlo. Dáme si to. Pokúsime sa vytvoriť, a to by bolo ideálne. Máme meč a meč. Šup. Šup. Šup a šup. A nech hrajú poriadne. No a to je to milé Grantovi. Tu, vidím to veľa hráči. Ale máme dostatočne veľa zlatiakov. Ťažké váhy úplne s nami zabudol, treba ich nahádzať na plochu. Viega stiahneme. Připrav se. Viega stiahneme, niečík dáme sem. Tu dáme ťažkú váhu plus to prda. A Atroxa. Ja nevidím, či niektorí žiaria proti a stratég. To by mohlo byť fajn. Prízrak. Ježiši Kriste, Mumbo trojkový bomba. A hry sa na to niečo môže vytvoriť.
toho Solomona vytváračí toho dračíka vzadu. Mundo zbytočne, on má niečo precis. Domácí tým prodlužuje sériu. Dobre, sme úplne dole, super. Z ťažkých ľahko nemáme nič, ale môžeme si vyberať a vyberieme si brnenie. Tie meče za mňa sú useless, aj keď tu vidím, že máme plus 40, plus 40. No, nie sú useless, sú fajn. Toto je useless. Týchto dva sú prdí. Dokonalé bojníky. Stále lepšie než to, čo tam je. Tak tohle si užiju. Náš duel začíná. Ja no máme nadále. Nemáme synergiu. Zoberieme a postavíme s mentorom. Kali tam krásne zadu vybije. No, aspoň proti poslednému sme vyhrali. Skromná, když jsem prostě tak dobrá. Takže naše miesto je oprávnené. Myslím, že nie je tam Rakan, ale je tam Jace. Jaceovi dáme nič. Zaslúži si, jak inak. Dobre, trebalo by nám na hraciu plochu dať mentorov nejakých. Jemu dáme tohle. Konečně můžeme prokázat svou odvahu. A mohli by to vypeckovať. Drnúť tam karmičku. No tak presám do karmikov. A ešte mi moc neviem. Rizik bez klati. To som už nečakal. Škoda, že nie je Ahri dvojková aspoň. Jednotková je slabá. 460. A máme tu konečne Ahri Dariusa. Trošku potočíme, nech. Aj síce nemusíme točiť, aby sme vyhrávali. Akali, kebyže na ňu natrieskam tie predmety, mohlo by to fajn. Ale kašľanom. Tak, pokračujeme. Hop. Likvidácia 1, 2, 3. Zbierať predmety a hry dokončiť ešte. Á, máme dvojku a hry. A hry by trebalo dokončiť ešte. Trochu života, holky. Ešte one. A dáme to aj Karme. Karme je tiež brutál. A Jay si zaslúži ručičku, respektíve. Do rici to som poslal. Ručička. Elektromianku nedaj. Karme. Potrebujeme blok vzadu. Figurice. Zajímavé, teraz sme
A zase výnimočná argumentácia. Opasok, získaš zlaté vejce. Toto je brutál. Tu je tým 0-0, takže nič. Rozmýšľam nad opaskami, alebo to tým tu. A dáme opasky. Tak tohle si užij. Dáme opasky, ale z toho dôvodu, že malo brýmy. Udýra tu vidím. Tenhle boj jsem si vybral. Udýr, Yasuo a tento. Dokiaľ schopnosti potrebuje napríklad na 10 sekúnd zpaleniny. Toto je super od Karmy, že mám obrovský meč. Keby nebola jednotková karma, to nie je dvakrát dobré. Na hry. Mám rád, len tam mám kruh mála, ktorý je zajímavé, pokiaľ mám tu, ako to nazvať. No není to na výber. Mám 3 zlatky. Jedna zlatka ma zdelí od toho. Neviem, či vyhrám alebo prehrám, tak si to pre istotu poistím. Mal by som to karmu. Tak, neposílá spelý náraz, to by bolo ideálne. Čerpáme poučení z vlastního utrpení. Zamůžuje nepřátel, který má ze všech protivníků, myslím, než je získat trigger. Dobrá vlastnosť, ale lepšie, keď posiela 2 naraz tieto. Ze zlaní schopnosti o 20% nižšie. No, vyšvihli sme si 2-4, pôjdeme tretí v poradí. A chceli by sme ešte jednu ťažkú váhu. Dariusa máme dosť. Nechceme ťažkú váhu, chceme pre karmu pestičku. Takže Dariusa. Čo je vlastne 2 v 1. Tak. Máme Dariusa. Necháme ho stavať. A Kali možno by si dačo zaslúžila, tiež by si zaslúžila pestičku, lebo vidíme tomu poskakovať. Dobrá. No. Ju potom neskôr by sme vedeli takto rýchlo vymeniť, ale teraz by sme došli o mentora. Na druhej strane by sme získali ťažkú váhu. A ťažká váha je Isaac. Bodov nie je veľa. Úrok 5, pasívny príjem 5. Keby som vyhral, dostanem ešte 2, 3. Dobre, dostaneme ho 1%. No 1 nebude na ničo. No a 1 už je preč, takže nepadáme do nižšej ligy, hoci som v zlatej 4, takže nižšie sa nedá. Je to zakázané systémom. Keby som našiel Rizaho, tak na hodinu všetkých mentorov. A hry necháme tak. Toto tiež nič. Ja sa vezmeme. Jeden účel. Tenhle boj jsem si vybral. Resetuje. Možná neuspěju, No. ale nevzdám se. Síla nade vše. No dobre. Takže ich všetkých zahodím. Namiesto
som na miesto pripraví. Jedného pridáme na viac. Vlastne prebijeme tu iba odsudne. Nepoznal dosť, ale zase blboj vydávame Kog'Mawina. Strategie zajistila domácím vítězství. No dobre, skúsime to takto. Takto. Toto má mŕtvy. Ešte jednu ťažkú váhu mi tam treba. Neviem, že vidím na tých jednotlivých dostaneme, ale na základe to. Kladný. Je těžké být skromná, když jsem prostě tak dobrá. No. Zháňame pre Rizeho veci. Nope. Za chvíľu, teraz nemám čas. Dáme mu toto. A pridáme... Shop. A ešte dobre by bolo presne tak. Výhra. Výhra je výhra. Takže tak, máme Udira. Výborne. Vstupneme o jednu úroveň vyššie, aby som nahodil... A zabudol som koho? Aby som nahodil... Prox. Tak, teraz je to super. Tak, teraz je to super, tak to by sa to dalo zahrať. No, let's fucking go. Vo nahrávaní je teraz ktorá minúta? Nepíše. Mám, že nahrávam, ale nepíše mi ktorá minúta. Čas, aha, 28 minúta. Dobre. No, toto vyzerá, že vyhráme. Tak, ešte jedna bomba správne. No, na toho bomba správne, BM bomba. Vybavené. To sme rozbili prvého. To sme rozsekli prvého. Tu karma máš tu, lebo karma je skoro. Vyzerá to tak, že kurzor sa nezobrazuje. Jo. To tu máme. Kurzor sa nezobrazuje, to by trebalo prepnúť. Zachytávanie zvuku, zaznamenávací mod Crossfire, obmedziť. Zachytávať kurzor, je to podobné? Tak ja, no, vidím ho tam. OK. A čo to tu máme? Fú, ten Malphite trojkový resistant brutálny. Ja tam je Hermana, ja som ho spúčil. Ďalšia trojkový. Troch trojkových má. Vize ho ďalej ideme, ale... Tam ešte by nebolo. Sme, vyberáme prvý. A máme čo? Zoberieme Ziru. Zira sa nepodarila. Jerman 4 je fajn, ale s týmto tu modrým. Nie s brnítkom.
Dobre, toto čapneme tu na typka. Ja v stratégoch nemám, takže rotujeme. Mám na to. Ťažká váha. Za Atroxa by som vymenil. Ťažká váha, Darius a Atroxa necháme do budúcna, aj keď do budúcna som neplánoval počítať 20 váhu. Boli by zničkovaní. Tak nič, že? Rozbil by som ich, keby Kalista nepopravila Kajsa. Zbožňuji výzvy. A tu je to. Takže. Namiesto heričky. Takže viac tých bol. Ide o to, že bola len jednotková. Možná neuspěju, ale nevzdám se. Zbožňuji výzvy. Možná neuspěju, ale nevzdám se. Ešte popíky by som našiel. Síla nade vše. Rize sa mi zdá taký stratený talent. No ale zase nesmiem ho vyhodiť, no, to je náročné. Spravedlivá odveta. Pozor bomby. Pekných místa. Ale Rize ďalej. Tak. Rovnováha není vždy spravedlivá. No, aspoň čtvrtý. Ne, jeden čtvrtý. Sme čtvrtý, super. Bam. Konečně můžeme prokázat svou odvahu.
už viac menej meniť nič nebudeme. Možno, že len sa prehodíme. No vidíme, či je to niečo platné. No sme 4. a body prídeme, takže vybavené. Společně dokážeme všechno. Čo ostatný, ten tým mohol byť. A to už je stejne jedno, jeden vypadne určite. Myslím, že už strašne malý, jednotka za strojkou. No. Ten život by som chcel už neskoro. Vezmeme toho. Dáme to na Jace'a. Dáme to na Jace'a. Udyr to nechce. Neviem, či tento item nie je zbytočný na tohto Jablabu. OK, tak už nech to dopadne, nech vyhrá lepší. Za mňa, ak tam vidím tie modré buffy, tak to je masakr. Škoda, že je len jednotková. Gwen predáme. Vytočne. A jedno predáme. A ideme kamíky. Druhý, paráda. Sice to vyhral asi nejaký šupak, ale... Tak lidičky, to by bylo. Zlata 4. Tak, vypíname video, uvidíme, jak dopadla hra.